24. februára sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra zišli holícki seniori na výročnej členskej schôdzi Mestskej organizácie jednoty dôchodcov Slovenska. Takmer 300 účastníkov svojou prítomnosťou potvrdilo, že dôchodcovia v Holíči majú živý záujem o dianie v ich organizácii. Príspevkom nazvaným Listy priateľke sa v úvode prihovorila prítomným Danka Hnátová. Po symbolickej minúte ticha, venovanej spomienke na zosnulých členov, poinformovala o minuloročnej činnosti mestskej organizácie jej predsedníčka Viera Mikulášiková. Najväčším záujmom sa odjakživa stretávajú rekreačné pobyty, pretože tam sa 100 ľudí vždy prihlási a je to veľmi obľúbené. Ďalej sú veľmi obľúbené posedenia rôzne. V záhrade máme orech, tak sme to nazvali posedenie pod orechom. Došlo dosť ľudí, páčilo sa im to. A potom na jeseň sme mali ešte gulášovú párty. Takže aj to bolo dobre zorganizované, aj to prebehlo dobre. Výročnú členskú schôdzu prišli svojou účasťou podporiť predstavitelia mesta i prednostka okresného úradu v Skalici Viera Kučerová. Primátor okrem iného ocenil činnosť holíckej jednoty dôchodcov, ktorá svojimi celoročnými aktivitami ponúka seniorom zmysluplné využitie všedných i sviatočných dní. Ako v príhovore uviedol okresný predseda Ľubomír Bolo, Skalická organizácia JDS je najpočetnejšou v rámci Slovenska a druhou v Trnavskom kraji. Najpočetnejšou v Skalickom okrese je Mestská organizácia JDS v Holíči, ktorá má v súčasnosti 850 členov. Radi však medzi sebou privítajú aj ďalších seniorských záujemcov. To máme aj na programe, aby sme ich nalákali, aby začali k nám chodiť aj tí, ktorí sa ešte neodvážili. A budeme radi, keď sa toho chytia. Vo svojej správe ich potom oboznámim, čo všetko nachystáme na tento rok. Prítomní si v ďalšom vypočuli aj správu revíznej komisie i správu o hospodárení. Celkové príjmy holíckej organizácie jednoty dôchodcov v roku 2019 boli vo výške 2964 eur. Podstatnú časť tvorili členské príspevky. Sumou 650 eur prispelo na činnosť formou dotácie mesto Holíč. Výdavky predstavovali 2753 eur, zostatok je vo výške 211 eur. V rámci programu sa uskutočnilo aj hlasovanie, na základe ktorého prítomní odsúhlasili zvýšenie ročného členského príspevku z doterajších 2 na 3 eurá. Súčasťou výročnej schôdze bolo tiež ocenenie troch členov holíckej jednoty dôchodcov. Za úspešnú reprezentáciu na športových hrách seniorov si prevzali vecné ceny Benedikt Vépy, Jozef Madák a Rudolf Roučka. Holícki seniori sa aj v tomto roku môžu tešiť na ponuku najrôznejších podujatí. Okrem tých, ktoré si získali najväčšiu obľubu i návštevnosť, výbor pripravuje aj niektoré ďalšie zaujímavé aktivity. Samozrejme, že tie, čo sú najviac navštevované, tie posedenia, tie sa budú konať. Ale vždy zaradujeme niečo také novšie, aby teda ľudia videli, že sa pracuje. A tento rok máme pripravený bicyklový výlet do Kopčian, do toho Hrebčína. A zájazd zase nejaký, takže bude toho dosť. V záverečnej diskusii dostali seniori priestor na svoje otázky, podnety či pripomienky, adresované predstaviteľom mesta i ostatným hosťom. Po skončení oficiálnej časti programu sa o spríjemnenie ďalších chvíľ postarala zmesou ľudových pesničiek holíčanka Olga Baričičová so svojimi priateľmi.